Toto je 20. jubilejný ročník, vlastne sa tu poriada od roku 92. Je tu 5 krajín a je tu zhruba 300 hráčov v troch kategóriách: mladší žiaci, starší žiaci a juniori. A hrá sa to u nás v stolnotenisovej hale aj v hádzaňarskej hale. Teraz od septembra ideme robiť nábor mladších detí, prvé, druhé ročníky. Máme vlastne s riaditeľkami 4 základných škôl dohodnutú spoluprácu. To znamená, musíme obnoviť opäť členskú základňu, lebo v posledných rokoch sme mali taký pokles a musíme sa znovu dostať na to výsledne tam, kde sme boli pred 10 rokmi, lebo Topolčany sú vlastne bašta stolného tenisu. No a čo sa týka ženského družstva extraligy, to znamená, ideme obhájiť titul majstra Slovenska a samozrejme medzinárodné súťaž Superligy, tak tam takisto máme cieľ skončiť do takého 5. 6. miesta.